Čaute všetci, vítam vás pri novom videu, v ktorom si ukážeme, ako si namaľovať obočie henou. Momentálne som odlíčená, nemám namaľované obočie a ako vidíte, je to v biednom stave. Ako som spomínala v minulých videách, tak jednoducho začala som si vytrhávať obočie už dosť mladá. Okolo 12-13 rokov som mala, vtedy bolo obočie v móde tenké a ja som si ho ako si príliš vyťahala. Je to čierna hena, nie som veľmi zvyknutá na čiernu henu, pretože už mám blond vlasy. Keď som mala tmavšie vlasy, tak som ju sem tam používala, ale vždy som si primiešavala hnedú henu, lenže teraz v obchode hnedú henu nemali, nevedela som ju zohnať, tak používam túto čiernu. No a budem sa musieť uspokojiť s ňou, nechám ju pôsobiť okolo 10 minút. Ono prvý deň je to hrôza, je to také príliš silné, ak si nedám hnedú henu, ale dá sa to a dlhšie vydrží ten efekt. Môžeme si na budúce ukázať, ako zmiešať hnedú henu s čiernou. V tejto hene sa nachádzajú 4 veci. Prvý je aktivátor, je to 3% peroxid. Ďalej je to farbiaca zmes pre obočia a pre myhalnice. Ja si zafarbím aj myhalnice. Neodporúčam vám robiť to doma, pretože ak nemáte skúsenosť, môžete si naniesť henu do očí a to nie je veľmi príjemné, potom treba vyhľadať lekárskú pomoc. Mne sa to síce ešte nestalo našťastie, ale neodporúčam. Ďalej je to takýto štetček alebo aplikátor. Na jednom konci má štetinky, na druhom konci je plochy pre namiešanie heny a ďalej je to myštička. Ja už nemám originálnu, ale neviem, asi z inej heny som si ju zobrala, takže neviem, odkiaľ ju presne mám. Do tejto myštičky si nanesieme henu veľkosti lieskového orieška. Ja vám to takto ukážem. Zmes zmiešam. Musíme postupovať rýchlo, pretože keď peroxid vodíka vyprchá, tak už nebude tá farba taká intenzívna, ako keď je čerstvý, nevyprchaný. Mala by nám vzniknúť akási takáto masa. A na takto vyčistené obočie nanesiem henu. A to, čo sa nám nepodarí, môžeme skorigovať čistou vodou a vatovými tyčinkami. Prvú časť obočia mám. Obočie mám namaľované, síce vyzerám, ako keby som sa mračila, ale to je môj tvar obočia. Zvažujem, že si ho urobím trošku iný, pretože ho mám príliš taký, ako by som bola nahnevaná. A teraz ideme na myhalnice. U kozmetičky sa to robí inak, no ja nemôžem zavrieť oči a maľovať sa, takže si to robím a aplikujem farbu takýmto spôsobom. Treba dať pozor, keď sa farba otlačí, treba ju hneď zotrieť, pretože čierna hena chytá veľmi, veľmi rýchlo. A takto namaľovaná, vyfintená, nemôžem sa ani usmievať, aby sa mi to neotlačilo. Počkám 10 minút a zotriem to. Pôjdem do kúpeľne, nebudem to zotierať tu pred kamerou, pretože potrebujem na to veľa, veľa vody. Ja vám teraz iba vysvetlím, ako by ste si to mali zotrieť. Musím byť takto nahnutá, pretože sa nemôžem ani pohnúť. Vezmem si takéto tampóny, namočím ich do vody, zotriem si obočie a po vyčistení obočia si pod čistou vodou takto budem stierať z myhalníc farbu a dávať pod vodu. Prsty budete mať síce celé čierne, ale to nič, peelingom sa to dá krásne odstrániť za chvíľočku. Sem tam sa pozerajte, či sa vám niečo neotlačilo, aby ste nemali také čierne bodky od heny.
Keď si zmijem myhalnice, tak si obočie pretriem krémom a trochu si ho šúcham takýmto vatovým tampónom, aby som nemala fľaky alebo nejaké obrysy toho obočia, také nepekné. A potom si vytrhám obočie, ale to už prídem tu a ukážem vám ako na to. Zatiaľ sa majte a počkáme 10 minút. Čaute, tak ja už som po obočí, zmyla som si henu z tváre. Obočie som si nakoniec nechala nejakých 5-7 minút, aby nebolo až také silné. A myhalnice som si nechala asi takých 10-12 minút, aby boli černejšie a pekné výrazné. Týmto sa ale toto video nekončí, idem si urobiť ešte peeling, ktorý som si vyrobila zo sódy bikarbóny, levandulovej silice a kokosového oleja. Peeling by mal mať takúto konzistenciu. A teraz si peeling nanesiem na tvár. Je príjemne mastný. Nanesiem si ho dokonca aj na obočie, aby mi prebytočná farba pekne zišla. Tento peeling je dobré robiť nad umývadlom, keď vám spadnú z výšky alebo hrúdky sódy bikarbóny, tak aby nepadali na vás. Ale ja som si schválne dala takéto biele staré tričko, aby som sa mohla zašpiniť, aby mi to mohlo padať a aby som vám to mohla ukázať tu, pretože v kúpeľni mám málo svetla. Nanesieme si peeling aj na ruky, aby to bolo také fajne mastné a krúživými pohybmi smerom od nosa si masírujeme tvár, tam, kde to najviac potrebujeme. Ja mám najviac uhrov na nose, takže ja to robím najviac na nose, potom na brade a na čele. Táto T-zóna. To je u mňa problematické. A peelingom si prejdeme rovnako aj po obočí, aby sa nám obočie krásne opracovalo. Zafarbené ostanú iba chlopky a stará koža, ktorá je zafarbená na čierno, zmizne, takže to bude vyzerať úplne prirodzene. Rovnako si týmto peelingom odstránime aj fľaky, ktoré nám okolo očí vznikli z farbenia myhalníc. Mne vznikli dva, ale nebolo ich až tak vidno. Dôležité sú časti okolo nosa, kde sú malé jemné póry. Ja ich nemám malé jemné, ale dosť veľké. Nakoľko je tento peeling veľmi mastný, pretože je z kokosového oleja, krásne hydratuje pokožku. Soda krásne vypeelinguje staré vrstvy pokožky. A tak sa vám ani nemôže stať, keď sa v lete opálite a takto pekne si pokožku aj na tele, aj na tvári vypeelingujete, nemôže sa vám stať, že budete mať pehy. Prípadne, ak máte na tvári pehy, alebo aj na tele, alebo pehy myslím ako pigmentové škvrny, nie pehy, ktoré sú od prírody, tak je dobre potierať si pokožku citrónom, ktorý sťahuje farbu a vybieľuje pokožku. Pokožka bude potom hebká. Rovnako, ak chcete mať pekné blond vlasy, je dobre naniesť si na ne citrónovú šťavu s pohárom vody, po umytí si prepláchnuť vlasy a ísť na pol hodinku na slnko, úžasne vám to vyťaha farbu. Ja to síce nerobím, robievala som to, ale teraz ani na to nemám čas, ani nemám chuť sedieť pol hodinu na slnku s mokrou hlavou. Ale ak vy máte chuť, nech sa páči, budete mať pekné, prirodzene vyblednuté vlasy od slniečka, ako keby ste prišli od mora. Dokonca po tomto peelingu si nemusíme pleť ani krémovať, pretože bude krásne hydratovaná od kokosového oleja. Stačí si krásne umyť tvár teplou vodou, nie vriacou. A takto vyzerá moje obočie a myhalnice po finálnej úprave. Trošku som si ho dokreslila ceruzkou. Dokreslila som si myhalnice. Čo? Domaľovala, nie? A môžem ísť von. V ďalšom tutoriále sa dozviete, ako si namaľovať takéto pekné dlhé myhalnice a nemusíte si lepiť žiadne umelé. Je pravda, že je to aj genetikou, ale verím tomu, že krásne myhalnice a krásne oči si vie vykúzliť každá baba. Takže si ukážeme, ako si nafarbiť myhalnice, ako sa postarať o svoje okolie očí, aby vyzeralo krásne, aby bolo perfektné a sexy zvodné. Tak sa majte
A lajkujte, zdieľajte, šerujte, šárujte, párujte, komentujte dole a sledujte ďalšie videá. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho zdieľať a ja budem rada, keď sa mi ozvete. Čau! Týmto sa ale a teraz si ho nanesiem na tvár, ja už som si ho vybrala odtiaľ.